Moje meno je Rarach. Celým menom Rarach je na Madére. A ak za mnou ideš cez zimu, pozri si toto video, pretože ti v ňom presne poviem, čo si máš obliecť. Zima na Madére je samozrejme úplne iná ako zima na Slovensku alebo v Českej republike. Avšak aj tu je to stále zima. Treba sa na to dobre pripraviť. Madeira je ostrov večnej jary. To je pravda. Avšak treba rátať s tým, že počas zimy tu proste vie byť chladnejšie. Napriek tomu, že sa počasie na ostrove po drvivú väčšinu času pohybuje medzi, a teraz počas tej zimy, medzi 15 až povedzme 20, 2-3 stupňami, záleží od konkrétnej lokality, tak treba rátať s tým, že hore, na horách, vie byť chladnejšie. V podstate môžeš počítať, že každých 100 výškových metrov si môžeš odpočítať 1 stupeň Celzia. Povedzme. To znamená, že v určitých momentoch vieš hore na kopcoch zažiť aj teploty okolo nuly. To som možno trošku prehnal, avšak aj to sme tu už zažili. Samozrejme nie je to nič bežné. Teploty okolo nuly sú samozrejme veľmi málo pravdepodobné, ale treba sa pripraviť aj na ne. No a to si povieme v tomto videu. Za normálnych okolností sa počas zimy na Madeire budeš pohybovať po ostrove zhruba asi v takomto oblečení. Tričko, rifle, prípadne kraťasy a pohodlná obuv. Pokojne aj šlapky. Ja tu šlapky nosím v podstate celoročne, čo zapričinilo, že žiadne stopánok, ktoré som si sem kedysi priniesol, mi už nie sú dobré. Pretože sa mi jednoducho roztiahla noha, roztiahli prsty a všetky topánky sú mi malé. Avšak rozhodne treba rátať s tým, že pokiaľ príde chladnejší deň, ale že skutočne chladnejší, určite oceníš mať so sebou teplú mikinu. Ak si berieš len príručnú batožinu, odporúčam mať so sebou takú mikinu, ktorú využiješ aj do mesta, aj do hôr. Táto je na to ideálna. Avšak iba mikina nebude v horách dostatočná, pokiaľ začne pršať. V takom prípade rozhodne potrebuješ nepremokavú bundu a ideálne takú, ktorú ti neprefúkne. Odporúčam svetlé farby, pretože ak niekedy zídeš z chodníka a strepeš sa niekde, tak aby mali záchranári menej práce s hľadaním. Tomu dokážeš veľmi dobre predísť, pokiaľ zvolíš dobrú obuv. Nie je vôbec nevyhnutné nosiť si ťažké topánky, stačia ti proste nejaké športové boty s dobrým dezénom. Proste topánky, na ktoré sa vieš spoľahnúť a nemusíš sa báť, že sa niekde zošmykneš alebo ovlhčíš. Ak sa niekde ovlhčíš, odporúčam mať ponožky. A ak sa ovlhčíš druhýkrát, mať druhý pár. Čo absolútne nie je potrebné, sú ťažké topánky. Okrem toho, že zaberajú strašne veľa miesta v batožine, strašne vám z nich smrdia nohy, keď si ich vyzúvate v lietadle cestou domov. Takže ťažké topánky nie sú potrebné, nie sú tak náročné treky, aby ste ich museli potrebovať. Radšej si urobte miesto v batožine na niečo úplne iné. No. Aj keď je pravda, že v zimných mesiacoch, keď sú levady premočené, môže sa hodiť niečo, čo je nepremokavé a pevné, čo tieto topánky sú, takže ak na tom trváte, pokojne si ich zoberte. Máme čarci. Radšej si urobte miesto v batožine na niečo úplne iné. Ako napríklad opalovací krém. Toto sice nie je opalovací krém, je to majonéza, ale ja som doma sám a neviem, kde manželka odložila opalovacie krémy. V každom prípade opalovací krém alebo majonéza sa vám hore na horách rozhodne zídu, pretože tam vie obrovský piec slnko a správa sa úplne inak ako slnko na Slovensku alebo v Čechách. Nepodceňujte to, natierajte sa. Nie majonézou, opalovacím krémom. Ideálne 50-kou. Samozrejme si na trekoch urob miesto v taške pre svoju vodu. Častokrát sa už na treku v vode nedostaneš, aj keď vody je všade naokolo kopa, v levádách a tak celkovo v jazierkách. Avšak tu by som úplne nepil, už som tam párkrát videl šťať Poliakov. Rozhodne si zabal aj powerbanku, pretože keď si na horách, nemáš si ako nabíjať telefón alebo baterku a podobne. A mnohé treky na Madeire prechádzajú cez tunely, kde si potrebuješ svietiť napríklad telefónom alebo baterkou, preto je vhodné mať so sebou prídavnú batériu. Toto všetko zmestíš do jedného šikovného ruksaku, ktorý je ideálne premokavý. Hodíš si ho na chrbát a môžeš vyraziť na Madeirské hory. Jesus, snad nepoješ v rifliach. Pohodlnejšie. A ideálne tiež nepremokavé. Alebo niečo strečové, čo vám proste nebude na túrach zavadzať okolo buliek. Alebo pokojne zvolte kraťasy. Nemusia to byť vôbec dlhé nohavice. Popravde, odkedy tu žijem, tak som nikdy na žiadnom treku v horách nemal dlhé nohavice. Stále behám v kraťasoch. Ale chcel som vám ukázať, že mám aj dlhé nohavice.
A mám kraťasy, ale zistil som, že som dlho nikde nebol a že už ich nezapnem. Takže si dám zase nejaké iné kraťasy. Tentokrát pohodlnejšie. To je lepšie. V kraťasoch tu vieš v podstate chodiť takmer celý rok. Pamätám sa, že minulý rok som bol o mnoho viac ešte slovenskejší ako som dnes, pretože som sa tak obrovsky tešil, že tu môžem byť celý rok v kraťasoch, že som tu bol celý rok v kraťasoch. Tento rok som sa už dosť pomadérčil a chodím po Madejre ako všetci domáci maderčania. To znamená dlhé nohavice, zimná bunda a mnohí chodia aj v zimných čiapkách. A to sa tu deje v tom istom čase, keď ty si dávaš slnečné okuliare, natieraš opalovací krém, obliekaš plavky a smeruješ k oceánu. Pretože Madeira je špecifická v tom, že ty vieš v jeden deň behnúť hore na hory, naobliekať sa, fakt, že do zimy, pretože tam vie byť chladno. Ako som spomínal, teploty sa vie pokojne hýbať okolo 10 stupňov Celzia, avšak v ten istý deň vieš zbehnúť dole k oceánu a hodiť sa do ňoho a veľmi fajn sa okúpať. Preto si nezabudni plavky. Takže je dôležité byť pripravený na všetky zmeny počasia, ktoré môžu nastať. Teda máš vždy so sebou aj oblečenie na prezlečenie, v prípade, že zmokneš alebo sa nejakým iným spôsobom obvlhčíš. Okrem bežného oblečenia potrebuješ opalovací krém, nie majonézu, dobré slnečné okuliare, nabitý telefón a iné zariadenia a hlavne dobrú náladu, aby si vedel užiť tento nádherný ostrov. A keby čokoľvek, napíš mi na Instagrame. Moje meno je Raraki na Madeire a veľmi rád ti tam pomôžem, či už s ubytovaním, alebo s požičaním auta, alebo s kopou typov, ktorými rozhodne hýrim. To môžem o sebe tak povedať.